Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám príjemný a požehnaný deň. Můj Pán, když zavolá, nechám být, co mám, za ním jen se dám. Můj Pán, když zavolá, pravou touhu být se svým Pánem stále mám. 11. august. Pozor na unáhlené sľuby. Učiteľu, pôjdem za tebou, kamkoľvek pôjdeš. Matúš 8:19. Tu prišiel nejaký zákonník a povedal mu: Učiteľ, pôjdem za tebou všade, kam sa len obrátiš. Ježiš mu však odpovedal: Líšky majú svoje nory a nebeské vtáky hniezda. Syn človeka však nemá kde hlavu skloniť. Matúš 8:19-20. Tento zákonník sa chce učiť od Ježiša. Rozhodol sa, že ho bude všade sprevádzať. Nebol to hocikto. Roky sa zaoberal štúdiom zákona a prorokov, základmi židovskej viery. Ježiš ho zaujal svojim prístupom k písmu. Dokázal vystihnúť jeho podstatu. Vedel ľuďom ukázať zákon v pozitívnom svetle. Ľudia, ktorí ho počúvali, túžili žiť podľa prikázaní. Zákonník sa rozhodol, že chce byť blízko Ježiša. Preto mu hovorí: Učiteľ, pôjdem za tebou všade, kam sa len obrátiš. Čakal, že Ježiš ho pochváli za správne rozhodnutie. On ho však sklamal. Neodmietol ho síce, ale upozornil na realitu svojho každodenného života. Na rozdiel od zvierat, Ježiš nemá na tejto zemi domov. Občas strávi noc ako bezdomovec. Veľmi taktne vedie tohto muža k tomu, aby si všetko premyslel s chladnou hlavou. Aby zvážil všetky pre a proti a potom povedal konečné slovo. Boh totiž nechce využívať naše chvíľkové nadšenie, ktoré môže byť vyvolané napríklad kázaním charizmatického človeka. Ježiš si nepraje, aby sme pod vplyvom emócií dávali sľuby, ktoré by sme o chvíľu ľutovali. Boh prijíma ľudí takých, akí sú, so všetkými ľudskými vlastnosťami. Ak ho chcú poslúchať a učiť sa od neho, on ich pripraví na spoluprácu s ním. Nevyvolil si ich preto, že by boli dokonalí, ale preto, že i napriek nedostatkom mohli poznávať pravdu, žiť podľa nej a byť Kristovou milosťou premenený na jeho obraz. Pane, ďakujem, že so mnou nikdy nemanipuluješ. Nauč ma rovnako pristupovať k iným ľuďom.